Lásku pre všetkých. Priam až biblicky želali mladí progresívci na dúhovom pochode počas víkendu v Košiciach. Vedela by som ich pochopiť, ak by to mysleli úprimne, ale ja im neverím. Oni nevedia, čo je láska, nešíria ju a už celkom určite nie pre všetkých. A viete prečo? Lebo stačí, že takýmto istým ľuďom poviete, že ste volili Smer alebo SNS alebo ja neviem koho, kto sa im nepáči a oni vás začnú okamžite nefalšovane nenávidieť. Už pre nich budete len tupovoliči. Poviete im, že s tou vojnou na Ukrajine to nie je celkom tak, ako im to denne servírujú neblokované médiá a začnú vám so svojou láskou pre všetkých nadávať. Poviete im, že nie ste zavčeličkovaní časom neoverenou látkou a oni vás majú za bláznou a vynadajú vám, že vďaka vám bola nákaza po celom svete. Slušne s nimi diskutujete a poviete im, že proste nezdieľate ich názor a oni vás zablokujú, ako by ste sa nikdy ani nepoznali, hoci sa možno poznáte od malička. Oni vám budú tvrdiť, že nejedia mäso, lebo majú radi zvieratá. Ale pozrite sa, ako sa chovajú k ľuďom, častokrát aj blízkym. Dokážu vás nenávidieť a vymazať zo života pre rozdielny názor. Posadili by vás kľudne aj do basy, ak tvrdíte niečo, s čím oni nesúhlasia, ale na druhej strane budú roniť falošné slzy, ako neľudský bol vraj bývalý režim. Nevedia diskutovať, vždy majú svoju pravdu. Oni chcú lásku, áno, ale celkom určite nie pre všetkých, ale vyslovene len pre nich samotných. Len aby im bolo dobre na ostatných kašľať. Po internete kolovalo video z pochodu, ktoré odhalilo, ako úprimne to s toleranciou a láskou myslia. Stovky z nich vykračovali s ústami plnými lásky po námestí a keď vedľa nich žobral bezdomovec, nenašiel sa ani jeden jediný, čo by si ho všimol. Ani jeden jediný sa pri ňom nezastavil, aby mu pomohol. Každý jeden z nich bol zahľadený iba do seba, aby obhájili svoje práva, ktoré im naozaj nik už dlhé roky neberie. Tak nech nevravia, že im na niekom záleží a že chcú lásku pre všetkých. Možno pre rovnako orientovaných áno, ale pre bezdomovca už nie. Pre tých, čo sa cítia ako pes áno, ale pre voličov koalície už nie. Pre tých, čo sa cítia byť mačkou áno, ale pre nezavčeličkovaných už nie. Pre mužov, čo sa cítia byť ženami áno, ale tých ostatných s iným názorom radšej odstraňme zo svojho života a ideálne aj posaďme do basy. Však taký nemá v našej spoločnosti miesto. Lebo o pravde sa nediskutuje. To iba taký pre nich asi popletenec Platón pred 2500 rokmi splietal nezmysly, že pravda sa hľadá v dialogu. My sme pre nich len občania druhej kategórie, nevzdelanci a dezolati. Jednoducho, oni sú takí dokonalí ako ten Ivan z Mrazika, čo sa nevedel odlepiť od zrkadla. Aj krásny bol, aj múdry, až ho jeho nekonečná láska voči všetkým premenila na medveďa. Česť výnimkám, ale tých je žiaľ veľmi málo. Väčšina z nich ľubia len seba a pozerajú len na seba, pretože sú pomilení falošnou, zvrátenou, progresívnou ideológiou.